Тупанці! На їду панті держа! Держа на їду панті! А та курва мені повидала. Не проби. Ніч мені повидала. Питю си кихо. Питю си кихо. Питю, зомри. І рай повидала, слава. Zomri. Ježiš Mária. Je na nej tá kúpeľňa. Kúčka v ruke. Čo tam grciaš? Je ráno, ale nie správnym smerom, ale opačne. Všade sú šachtičky. Ukáž mi fotky z Cypru. A prečo sú šachtičky? Na biologickej potrebe. Ja mám to vysvetlý, bola som sa pobyt. Bola som sa pobyt, to piči, Jara. A čo si bola? Nemám čo byť. Ach jebe, nemám čo bola. Nehovorí. Všetko prázdne. Čaj. Čo sa malo, že sa otrávi? Tam máš kelta, kokot. Kelta! Ja nepijem. Málo. Fuj. Ľubím vás. A to ľubím viac. Zomrem. Ale mne je kdo zasral z vás? Peťo. Vám to jebe. Ja? Vám to jebe, strašne vám to jebe, tam... A ako sa rozhorilo teraz? Uvoľnilo sa, uvoľnilo... Uvoľnilo
My máme jedno šťastie, že to horí. Ale nie, ale prvom máme šťastie, že to horí, lebo ty kto si tak zasral? Inak to je kapusnica. To je kapusnica. Ja som včera jedol iba. Jebe. Jebe, bubni. Nechaj to tak, ľudia. To je to, to je to na Mars. Ne, ja si myslím, že Mars, to je to, čo máš problémy. Venúša. Ktorý chod jebe? Ty je opačný. Ty je opačný. Jedna hriadka.